tovární vychádzajú nekonečné série nových, čoraz modernejších rozhlasových prijímačov. Ponúkajú záujemcom množstvo technických noviniek. Cieľom tejto výroby je verná reprodukcia zvuku, vynikajúca kvalita. Už nie je problémom vyrábať za priateľnú cenu rozhlasové prijímače pre najširšie vrstvy poslucháčov. Stále aktuálnejšou požiadavkou je však kvalita, teda trvanlivosť a spoľahlivosť prijímača, ale predovšetkým technické parametre na svetovej úrovni, teda vynikajúce elektrické i mechanické hodnoty, ďalej esteticky príťažlivo riešený vzhľad prijímača a bezpečnosť pre jeho používateľa. Ako plnia požiadavky na maximálnu kvalitu v národnom podniku Tesla Bratislava, ktorý je najväčším výrobcom rozhlasových prijímačov v Československej socialistickej republike. Závod má solídnu tradíciu. Prvý rozhlasový prijímač značky Triumph 404 tu vyrobili v roku 1938. Od tohto času uplynulo 34 rokov, vyplnených svedomitou prácou osadenstva, úsilím o technický pokrok. Vo výrobe sa uskutočnili také revolučné zmeny, ako prechod na techniku plošných spojov, tranzistorácia výrobkov, ktorá sa ďalej rozvíja, miniaturizácia a iné prevratné novosti. Milióntý prijímač oslávili v bratislavskej Tesle v roku 1961, teda po 25 rokoch existencie. Druhý milión výrobkov dovršili však už po 5 rokoch a nasledujúci milión za púhe 3 roky. Dnes produkuje závod vyše 1000 prijímačov denne, čo svedčí o jeho úctyhodnej kapacite. Súčasné výrobky sa pritom vyznačujú veľmi dobrou a stále rastúcou kvalitou, ktorú oceňujú zahraniční odberatelia. Z novších a najnovších rozhlasových prijímačov bratislavskej Tesly vám predstavujeme Autorádio Spider 2105B, ktoré sa úspešne exportuje do Veľkej Británie, Francúzska a iných krajín. Prijímač Song Automatic napája sa z batérie aj z elektrickej siete. Gramorádio Orpheus 1027, stereofónny tuner ST100. Tento prijímač v triede Hi-Fi umožňuje v spojení s nízkofrekvenčným zosilňovačom dokonalý príjem a reprodukciu tak monofónneho, ako aj stereofónneho programu, vysielaného na rozsahu veľmi krátkych vln. Napokon je to stereofónny prijímač SP201 a SP202 Hi-Fi, ktorý predstavuje vrcholnú kvalitu i možnosti v danej kategórii. Pri skúške trvanlivosti sa 10 000 krát namáhali, stláčali, otáčali a podobne všetky mechanické ovládacie prvky prijímača, ako tlačidlové prepínače, prevody ladenia, sieťový spínač. Nie každý vie, že naše rozhlasové prijímače sa podrobujú v rozpätí 24 hodín aj skúške mrazom. Musia však úspešne prejsť i 24-hodinovou skúškou suchým teplom. Pôsobenie vlhkosti na výrobky sa skúma vo vlhkostnej komore s relatívnou vlhkosťou 95%. Na nezasveteného pozorovateľa pôsobia priam kuriózne skúšky mechanickej odolnosti. Prijímač musí vzdorovať otrasom. To sa overuje 50 pádmi výrobku na tvrdú podložku z výšky 5 cm. Nie menej náročné sú pády v obale. 6-krát ho pustia na betónovú podlahu z výšky 40 cm. Skúma sa i pôsobenie nárazov. Skúšobným prístrojom sa 3 razy udrie na každú vonkajšiu časť kompletného prístroja.